Dnes som chcel ísť liesť severnú stenu Šavca, obrovskú. Najťažší úsek má 400 metrov, čistá ľadová stena. Volal som kamaráta Ďuricu, možno ho poznáte. Kamarát Ďurica sa na mňa vystral, bývalý kamarát. Je to z HK Manín alebo z Dubnických šalátov? Bohužiaľ z HK Manín to sa prejavilo, takže dnes som si musel zbaliť svoje harampádi a musel som to ísť liesť sol.